Počul si o tom, že Vianoc je krste album Deň po Vianociach? Ty to zase točíš? Vieš, že točím všetko. Vieš čo, počul som o tom, ale zase mi to ako hovadina, pretože je to 25. hneď po Vianociach a je vtedy ešte voľno, vieš. No tiež mi to prišlo ako bullshit, ale pýtala som sa speváka a vravel, že je to pravda. Dobre, tak potom by sme mali ísť, nie? No jasné. Takže moderátori sa tu neurodili, tak ja by som asi prešiel tomu krstu. Je niekto za? Desať! Deväť! Osem! Sedem! Šesť! Päť! Štyri! Tri! Dva! Jedna! Ty kokos, ale v tej 7-7 bol riadne dobrá. No ty vole, to bolo teda. Na Christmas. Na Christmas. Prisahám, chceš moja posledná.